Ahoj angličtinár a vitaj pri novej sérii videí, kde si budeme rozoberať plány do budúcnosti. Táto lekcia je zameraná hlavne pre začiatočníkov, ktorí sa stretávajú s touto gramatickou formou be going to prvýkrát. Teda si budeme rozoberať kladné vety, záporné vety a otázky, aby si sa s ňou lepšie skamarátil, preto aj cvičenia sú naozaj veľmi drillovacie, aby si zistil, čo, kde, ako meniť a čo znova nemeniť a vedel týmto spôsobom používať práve túto formu. Poďme sa spoločne pozrieť na to, kedy ju používame a ako nám slovenčina dokáže pomôcť. Keď sa pozrieme do prvého rámčeka, vidíme, že be going to, čo je naša gramatická štruktúra. Pozor, nejde o gramatický čas, ide o gramatickú štruktúru. Používame to vtedy, keď hovoríme o nejakom pláne do budúcnosti, o našom úmysle alebo o niečom, čo už máme v hlave naplánované. Čiže už to máme rozhodnuté, vieme, že napríklad v pondelok sa stretnem so svojou kamoškou. V slovenčine túto štruktúru be going to vieme prekladať bežným budúcim časom, napríklad pôjdem na nákup, stretnem sa s kamoškou. Ale zároveň slovenčina nám dokáže pomôcť doplnkovými slovami, ako je idem, chystám sa alebo plánujem. Napríklad, to v druhom rámčeku, idem niečo urobiť. Chystám sa niečo urobiť, mám v pláne niečo urobiť. Väčšinou, keď práve tieto slovička použijeme v slovenčine, je to ekvivalent v angličtine ako be going to. Pozrime sa na vety. Keď v slovenčine povieme idem sa učiť, do angličtiny to preložíme ako I am going to study. Chystám sa cestovať, I am going to travel. Mám v pláne si kúpiť auto, I am going to buy a car. Takže môžeme krásne vidieť tú štruktúru be going to. Keď si tie vetičky rozkuskujeme na drobné, teda chceme vidieť každý jeden element, ktorý sme vo vete použili, tak prvé, čo použijeme je kto, čo, čiže podmet, naša nejaká osoba alebo vec. I, you, he, she, it, alebo môže to byť Tom, family, chair. Následne máme sloveso be. A toto sloveso je pomocné sloveso v tejto gramatickej štruktúre. To znamená, že vďaka tomuto slovesu vieme vytvoriť aj otázku, aj zápor. Čiže keď už poznáš zápor a otázky so slovesom be, vieš určite použiť aj toto. Čo je veľmi dôležité, sloveso be meníme podľa osoby, ktorú sme použili. To znamená, že keď naša veta začne s I, potom poviem am. You are. Tom is. Tables are. Dobre, čiže to sloveso be vždy meníme. Ako tretí element máme going to, čo je tá naša gramatická štruktúra. Going to. Toto vôbec nemeníme, to len stále opisujeme ako keby do každej vety, kde to chceme použiť. Dobre, čiže going to je vždy rovnaké v každej jednej osobe a na to nalepíme sloveso plnovýznamové, čiže našu hlavnú aktivitu, ktorú opisujeme. A toto sloveso je v základnom tvare. Nepridávame žiadne iné g, nepridávame žiadne s, vždy je to iba go, see, cook. V každej jednej osobe. Pozrime sa na konkrétne príklady, napríklad prvá vetička. Idem sa učiť angličtinu. Kto sa ide učiť angličtinu? Ja. I. Potom musíme dať sloveso be v správnej forme. I am. Keďže hovoríme o plánoch, tak použijeme going to, našu gramatickú štruktúru, a potom sloveso, ktoré nám dáva význam, learn, a potom všetko ostatné, English. I am going to learn English. Druhá vetička. Chystá sa variť večeru. Teda ona, she, musíme dať sloveso be v správnej forme, is, gramatická štruktúra pre plány, going to, významové sloveso, cook a všetko ostatné, dinner. She is going to cook dinner. Ideme pozerať film. Znova, my ideme pozerať film, we, potom sloveso be v správnej forme, are, gramatická štruktúra plánov, going to, sloveso, ktoré nám dáva význam, watch a všetko ostatné, a movie. We are going to watch a movie. Teda všimni si naozaj na základe tých farieb,
Čo meníme v našej štruktúre, ktorú tu používame? Meníme sloveso be podľa osoby, ktorú sme použili. Going tu je stále rovnaké a naše zelené sloveso, to je sloveso, ktoré nám dáva význam do vety, je len v základnom tvare. Nič tam nepridávame, žiadnu príponu. Čo sa študentom veľmi často stáva, je to, že zabudajú dávať sloveso be v tejto gramatickej štruktúre. Be going to. Teda, kebyže sme povedali I going to learn English, nevieme to povedať. Neexistuje to. Vždy tam musí byť I am going to learn English. A to práve z toho dôvodu, že na to, aby sme vedeli vytvárať otázky a záporné vety, my potrebujeme mať pomocné sloveso. Going to je len gramatická štruktúra, z tej otázky robiť nevieme ani zápory. Ale zo slovesa be, ktoré je naše pomocné sloveso, tieto veci robiť vieme. Preto ho tam vždy musíme mať. Čiže správna forma je I am going to learn English. Druhá veľmi častá chyba, a to by som nazvala skôr chybičkou z nepozornosti, je v slovičku go. Práve preto, že keď máme going to, tak už nás to láka, že však už tam to go máme, tak prečo by som ho tam znova dával. Pozor ešte raz, going to v tomto prípade je len gramatická štruktúra. Tu buď vôbec neprekladáme, len použijeme budúcnosť, alebo povieme chystám sa, plánujem. Ale keď chceme povedať, čo sa chystám urobiť, musíme tam mať aj to sloveso, čo je ísť. Teda keby sme povedali tú prvú vetu, čo máme napísanú, we are going to the cinema, to by bol prítomný priebehový čas, čiže teraz ideme do kina. Alebo kebyže sme to chceli použiť ako plán do budúcnosti, tak by sme tam mali len tú gramatickú štruktúru, čiže v podstate by sme povedali iba chystáme do kina. A teraz nevieme, že čo chystáme do kina. Chystáme sa ísť, chystáme sa pracovať, alebo čo. Hej, čiže musíme tam dodať to sloveso. Čiže správna forma je we are going to go to the cinema. We are going to go, čiže going a go, to the cinema. Čiže pôjdeme do kina, alebo chystáme sa ísť do kina. Ak v angličtine počúvaš hudbu alebo pozeráš filmy, určite si už niekedy započul slovičko gonna. Gonna. To je skrátená forma going to a používame ju práve vtedy, keď hovoríme o plánoch do budúcnosti. Čiže namiesto I am going to buy a car, môžeme povedať I'm gonna buy a new car. I'm gonna buy a new car. Pozor na to, je to len v hovorovej reči, väčšinou v hovorenej, nie až tak v písomnej. A keď ideš už do formálnej reči, nepoužívaj to. Čiže neformálna reč a väčšinou hovorené slovo. Vtedy používame gonna, lebo je to kratšie, pekne nám to napája všetky ostatné slova a je to veľmi zaužívané. Čiže v budúcnosti, keď budeš znova počúvať pesničky alebo pozerať filmy, skús sledovať, koľkokrát to použijú. Teraz si to všetko celé zopakujme a zapamätajme si dôležité aspekty a to je štruktúra vety, ktorá nám začína kto čo. Dávame tam potom sloveso be, ktoré meníme podľa osoby, ktorú sme použili. Následne dávame going to, čo je gramatická štruktúra, tá sa nemení, je úplne rovnaká v každej jednej osobe. A sloveso, ktoré je plnovýznamové, je v základnom tvare. To znamená, nepridávame tam ing, nepridávame tam sk, vždy je rovnaké. Napríklad vo vetičke I am going to see my friend. Stretnem sa so svojou kamoškou. A ako sme sa tu mohli naučiť, be going to je gramatická štruktúra, ktorú používame, keď hovoríme o plánoch do budúcnosti, našich úmysloch alebo o niečom, čo už máme v hlave rozhodnuté a teda vieme, že sa to stane. Keďže je táto téma pre teba úplne nová a nejde o gramatický čas, ale skôr o gramatickú štruktúru, je veľmi dôležité zapamätať si, ktoré slova meníme a ktoré vždy ostávajú rovnaké a ako to pekne napájame na seba. Teda choď si urobiť cvičenia, na začiatku tam nájdeš naozaj kopec cvičení na to, aby si zapamätal, že slovičko be sa mení podľa osoby, going to sa nemení vôbec nikdy a že plnovýznamové sloveso nemá žiadne prípony. Choď si urobiť cvičenia, nadriluj si to a potom až pokračuj na záporné vety.